blížime sa k tomu kontroverznému miestu, akým je cyklistický pruh na Vajanského nábreží. Samozrejme ideme na bicykli. A za mňa jednoznačne áno, je to super vec. Má takúto širokú plochu a cítiť sa bezpečne centra mesta na bicykli je úplne prirodzené. Parádička. Valo, palec hore. Takto sa to robí. V centre Londýna, kde som žil 8 rokov a chcelo ísť auto, muselo zaplatiť congestion charge. Myslím, že to bolo 12 libier na deň. A naozaj auta v centre mesta nemajú čo robiť. Mesto patrí ľuďom a nie železu.